No, téma dňa trošku o chémii a o filtri v umývacom stroji. Každý jeden stroj umývací má zo spodku niekde väčšinou takýto filter. No, toto som mu už odšroboval, priznávam sa dopredu, ale nehal som tam na pamiatku niečo, aby bolo vidno pre videjko. A keď ti ten stroj zle umýva, že neháva šmuhy alebo sa zapcháva táto sacia hadica, hej, tak to je kvôli tomu, že dáva málo vody. Málo vody na kefu. Väčšinou niektoré stroje majú takýto ventilček na zastavenie vody pred filtrom, niektoré to nemajú, že odšrobuješ filter a vyteká ti voda. Tento má ešte označený takto filter. Ja ho teraz vyšrobujem, to sa dá väčšinou vždy rukou, bez nejakého náradia. No a v tom filtri ale divé čo je. To stroj, ktorý som to je vlastne môj stroj, ktorý prenajímam a nejaký zákazník tam dal nejakú chémiu a podľa toho, jak to chytám, tak je to nejaký prášok. To znamená, aj podľa toho, jak to vonia. No, to je nejaký cif alebo nejaká taká gebuzina. Dorazil by som tých ľudí, na kieho boha tam dávate cif, alebo čo to je, citra, alebo čo to tam je. Na kieho anciáša. Do tých strojov je Origoš chémia, ktorú dodávam tiež. Počkajte, som dal bandasku. Tu som dal bandasku. Strojová chémia, ja to dodávam od tejto Mafri, to je talianská značka, to je úplne že topka. Mám to ináč aj na e-shope, kebyže chcete. Ja vám poradím. Ide o to, že to je nízkopenivá chémia, ktorá nerobí takýto brajgel a neviem, na čo tam dávate do toho nejaký cif, alebo čo to je, keď vlastne to abrazívum tam nepotrebuješ, pretože abrazívum je tá kefa, ktorá ide po zemi a drhne tú zem. Toto si daj na špongiu, na hubičku. No a keď sa ti nedá umývať, alebo keď ti to neumýva, tak prosím ťa, zdvihni telefón, zavolaj mi. Väčšina mojich zákazníkov už sú vycvičení, keď chodia na rôzne zákazky, že zavolajú, hej, máme tam takú podlahu, takú špinu a tak ďalej. A ja ti podľa toho nastavím chémiu, akú tam potrebuješ. Mám chémiu neutrálnu, na mastné, na vodný kameň, kyseliny, zásady a tak ďalej. Akože tých čistiacich prostriedkov do tých strojov sa dá dať celá rada. A nemusí to byť treba chyba len toho čistiaceho prostriedku a tej vody, ale môžeš mať treba zlý proces, že používaš kefu tam, kde by si mal používať čistiaci pad a tak ďalej a tak ďalej. Zase komplex vecí, ktoré sa nedá vyriešiť nejakým cifom nasypaným do nádrže. No tak čau.